Pán Štefančík, Richard Sulík dal vláde ultimátum, že ak Igor Matovič neodíde z rezortu financií, tak odídu saskarskí ministri do svojich pozícií. Ako vy vnímate toto ultimátum, tak možno vo všeobecnosti? Keď si strana, ktorá vo voľbách získa 5-6% a stanoví nejaké ultimátum voči víťaznej strane, konkrétne, že požaduje odchod jej šéfa z ministerskej funkcie, tak sa mi to zdá úplne za čiarou, bez ohľadu na to, či hovoríme o Igorovi Matovičovi alebo ktorejkoľvek inej strane, ale skutočne malý Šašo by nemal robiť také veľké divadlo a v tomto prípade si mali zhodnotiť svoje požiadavky. Je úplne prirodzené, že Olano na toto ultimátum nechce pristúpiť, pretože Igor Matovič je predsa len dominantná osobnosť celého toho politického zoskupenia, ktoré sa volá Olano. Mne to príde tak, ako keby Richard Sulík hľadal nejaký spôsob, ako odísť z vládnej koalície a nebyť opäť obvinený z toho, že povalil už druhú vládu, v ktorej sám pôsobil, pretože ako to potom bude vplývať na voliča, respektíve ako to môže vplývať na ich budúcich partnerov, pretože každá politická strana, ktorá by v budúcnosti išla s Richardom Sulíkom, respektíve s SAS do vlády, musí počítať s tým, že Richard Sulík sa jedného dňa zobudí a bude mať takú potrebu povaliť aj tretiu vládu. Takže v tomto prípade treba byť opatrný, ale určite by som Richardovi Sulíkovi v tomto momente úplne až tak nedôveroval. Sú známe tie rokovania, škriepky alebo konflikty medzi Richardom Sulíkom a Igorom Matovičom. Kde podľa vás urobil možno Richard Sulík počas toho rokovaní s Matovičom nejakú takúže najväčšiu chybu? Veľmi ťažko povedať, pretože Igor Matovič, bez ohľadu na to, ako ho môžeme pozitívne alebo negatívne vnímať, je to skutočne veľmi problémový typ politika. On mal konflikty so svojimi partnermi už aj v minulosti, a to nehovoríme o oponentoch z opačných politických táborov, či už o Smere alebo o Hlase, ale on skutočne mal problémy s ľuďmi, s ktorými sa mohol dať dokopy a spolupracovať. A toto je veľmi problematické na ňom, pretože on ako keby ten konflikt vyhľadával. Keď nie je žiaden konflikt medzi nimi, tak určite si nájde nejakú príčinu. Takže to je veľmi dôležité. A Richard Sulík, ak by sme povedali, nemal ísť s Igorom Matovičom do vlády, ale inak sa asi nedalo. Inak sa to nedalo vyrokovať, pretože minimálne PS spolu sa do parlamentu nedostalo, takže tá konštelácia povolebná, ktorú stanovili občania, bola taká, aká bola, takže inak sa ani nedalo. Keď hovoríte o tom, že Igor Matovič občas vyvoláva problémy tam, kde nie sú, tak práve pred pár dňami napísal taký ten veľmi rýpavý status o tom, kde vlastne citoval nejakú SMS-ku Richarda Sulíka, kde práve minister hospodárstva v nej hovorí, že Boris Kollár by mal odísť z koalície a tak ďalej. Toto ako hodnotíte? To je len tak, že prispieva do takéhoto folklóru Matovičovho? To je ten typický Igor Matovič, s ktorým sa môžeme alebo nemusíme naučiť žiť. Ak vieme, aký Igor Matovič je, tak samozrejme na začiatku musíme pouvažovať, že či s ním ideme do spolupráce, ale ak s ním raz do spolupráce ideme, tak musíme počítať s takýmito výpadmi, aj napriek tomu, že sa to v slušnej spoločnosti nerobí. Treba povedať, že politiku nemožno vnímať a chápať osobne. Igor Matovič to robí, otázne samozrejme je, že či to mal robiť aj Richard Sulík, ale videli sme v poslednom období, že Richardovi Sulíkovi tento konflikt nejakým spôsobom ani SAS neškodí, naopak im percentá od volieb narastli, takže na takejto vlne mohli pokojne dovládnuť až do konca volebného obdobia. Samozrejme, každý človek má nejakú svoju česť, aj Richard Sulík má svoju česť, mohol povedať, že jednoducho toto už je cez čiaru. Otázne je, že či bolo na mieste si klásť takéto ultimátum, respektíve mohol z tej vlády odísť už pred letom a povedať si, že taďalto cesta nevedie a s Igorom Matovičom to skutočne nejde. A tým pádom by bola vec vyriešená. Problém preložili na september, ako keby chceli si užívať letom, že mali pokúpené dovolenky a nechcelo sa im riešiť túto situáciu, prekernú situáciu počas ich vlastných dovoleniek. Ale vyzerá to tak, že september prinesie rozuzlenie tohto problému.
To som chcel akurát pozrieť, ak by sme nazreli do tej blízkej budúcnosti, do tej septembrovej budúcnosti, bude súčasný vládny kabinet bez tých ministrov Sasky teda? No vyzerá to tak, že bude, že sa nenájde nejaké konkrétne riešenie. Asi neviem predstaviť, že víťaz alebo víťaz volieb, predseda víťaznej strany, že odíde len tak z pozície ministra financií, pretože Igor Matovič už urobil ten ústupok pred vyše rokom, keď odišiel z pozície predsedu vlády. A to je veľmi dôležité. Zrejme by aj druhá strana mala pristúpiť k nejakým ústupkom a v tomto prípade u Richarda Sulíka, respektíve SAS, žiadne ústupky nie sú, aj keď zase na druhej strane treba podotknúť, že s Igorom Matovičom je to skutočne veľmi komplikované, ale toto sa vedelo už aj predtým. Takou poslednou koaličnou novinou je, že Juraj Krupa odišiel z klubu Olano a teda prišiel do klubu SAS. Ako hodnotíte tento prestup parlamentný? No, vyzeralo to ako prekvapenie, aj keď pán Krupa vysvetľoval, že mal rokovania s SAS už dlhšiu dobu. Vyzerá to tak, že SAS chcela úplne narušiť takú tú predstavu, že sa dá vládnuť aj bez SAS, respektíve s ľuďmi alebo s poslancami, ktorí sa dostali do parlamentu na kandidátke SNS a z tejto strany nakoniec vystúpili, respektíve z poslaneckého klubu. No, v takomto prípade sa počíta každý hlas, každý poslanec a odchod Juraja Krúpu určite narušil celú tú predstavu o tom, že vládnuť možno, že bude možné s jedným, s dvomi poslancami, ktorí odišli z nejakej inej politickej strany a teoreticky by boli schopní podporovať aj menšinovú vládu Eduarda Hegera, ale vyzerá to tak, že práve ten Krúpov odchod to celé nalomil. Juraj Krúpa je, tak dá sa povedať, priateľom známym Jaroslava Naďa, ministra obrany. On tiež tak nezakrýval to svoje také sklamanie a práve vtedy prišiel taký jeho výrok, že tiež rozmýšľal alebo naznačil koniec politike, možno aj v blízkej budúcnosti. Vy si viete, kde predstaviť Jaroslava Naďa v blízkej budúcnosti, v akej pozícii? Jaroslav Naď vždy pôsobil ako kompetentný minister. Myslím si, že ako jeden z tých, ktorí vedeli, o čom rozprávajú, keď sa jednalo práve o tie veci, ktoré on ako minister obrany spravuje. Samozrejme, tých možností má zrejme pán Naď niekoľko. Ja si ho viem určite predstaviť ako človeka v nejakej štruktúre Severoatlantickej aliancie, ale zlé jazyky o ňom hovorili, že pán Naď je aj lobista nejakých zbrojárskych firiem, takže samozrejme my v blízkej budúcnosti uvidíme, že či tieto zlé jazyky boli skutočne zlými jazykmi, alebo bolo na tom niečo pravdy, pretože ak niekto odíde z politiky, tak odchádza z pravidla do súkromnej sféry a ja si teda viem predstaviť, že pre nejakú zbrojárskú firmu by pán Naď mohol pracovať.